Vítajte pri ďalšom garážovskom videu. Na BMW M2 som jazdil, teraz som mal tú česť toto auto dostať na test. A dával som si opäť tú istú otázku, čo robiť s autom, ktoré keď ide na dvojke, už je nelegálne na našich cestách a na zadné okno by som mohol nalepiť illegal street tuning. Tak som si vymyslel ďalšiu disciplínu, lebo je to auto, na ktorom keď urobím pár kilometrov, párkrát zavrtím zadkom, mám takú túžbu niekoho na tom aute zviesť, niekomu to auto ukázať. Nechcem si to nechať len sám pre seba a preto som sa rozhodol urobiť prvý diel Garage Live. To znamená zavolať priaznivcov garáže, členov klubu garáže, aby som ich na M2 previezol, aby som im povedal, aké je to auto, aby to mohli trošku precítiť. Takže dnes nebudem ja rozprávať o M2, aká je, lebo je fantastická, je to najlepšie M-ko na svete. Ale títo ľudia, ktorých tu vítam, vitajte, ahoj. Títo vám budú rozprávať o tom, aká je M2. V krátkosti môžem povedať, že má v podstate ničotný kufor, ktorý sa neoplatí ani otvárať. Má stále smednú nádrž. Tankujete každých 400 km, ak sa držíte na úzde. Ale mimochodom, keby ste chceli vedieť, toto auto má písaných nejakých 7,3 priemernú spotrebu ideálnu, kombinovanú až 8 litrov podľa typu prevodovky. Tu je 7-stupňová, dvojspojková Drive Logic prevodovka od MK a ja som prišiel z Bratislavy preto, aby som vás mohol povoziť za 8,5 litra. Išiel som 110 a všetci sa mi smiali. Sú tu však nádherné kolesá, brzdy originál od M-Technik, nie sú keramické, dobre brzdia, ale mám pocit, že po testoch na okruhu už tie predné majú čosi za sebou a možno do brzd sa oplatí investovať. Po našich iných skúsenostiach môžem povedať, že obutie od Michelinu je pre tento typ aut najlepšie. Nastupovanie vás asi nebude zaujímať a to, aký je interiér, to zhodnotia naši čitatelia. Je tu úžasný M-kový volant a poďte sem, ukážem vám motor, aby ste videli, ako má správne auto uložený motor. Mimochodom, jedna vec, ktorá mi na tej M2 trošku prekáža, sú sedadlá. Aha, ešte raz potiahnite, lebo BMW má takže dvakrát za sebou. To treba, takže ešte raz. To je taká špecialita, to tiež každé auto nemá. Srdce auta. 3-litrový preplňovaný benzínový motor, ktorý má výkon 370 koní, 465 Nm. Pre vašu informáciu, tie newtonmetre začínajú vrcholiť pri 1400 otáčkach, čo je v podstate len o niečo viac, ako je voľnobeh. Okrem tej spery, ktorá je tuto skrytá, ja som myslel, že to vôbec nemá speru, tú takú na vystúženie, tak je tu skrytá pod gumami medzi blatníkmi. A čo je zaujímavé, nejde ponad motor. Tam už skrátka nebol priestor. Tradične BMW tlačí motor čo najviac do priestoru pre posádku, je pozdĺžne uložený. A keď si zoberiete, tu je niekde os predných kolies, tak sa snažili to čo najviac posunúť dozadu. Napriek všetkému odľahčovaniu, toto auto má 1500, asi 70 kg, čo nie je málo, cítiť to pri brzdách, ale koní má toľko, že má čo rozdávať. Cena 70 000 stojí presne s daňou, tento kúsok, po našom teste už ani nie. A sú tu LED svetlá, ktoré odporúčam každému, lebo treba byť videný, ale pri tomto aute zvlášť treba dobre vidieť na cestu. Prečo som zvolil Oseblie? Už som tu bol s nejakým autom testovať a je to špecifická tráť, je postavená pre biatlonistov. Asfalt je tu mierne vlnitý, je to úzke a tie zákruty nemajú žiadnu geometriu, takú ako máte na cestách. Čiže asi sa tu nebude dať veľmi driftovať, ale ja chcem vedieť, či tie obrovské kone, ten nával tlaku na zadnú nápravu je nejako ovládateľný. Takže ja by som sa šiel povoziť, akurát neviem, či chcete. Áno, chceme. To som, poviem ako Jožoráš. Ako? No, chceme? No, dobre, tak ideme na to. A ja som, počkaj, ja som, kde si, točíš? Ja som nedal klapku, že to je Garage Live. Tak. OK.
Ako to hodnotíš? Neskutočné. Super. Tak som rád. Toto mám rád, keď si auto po takom zábere vzdychá, všetko praská, kotúče plávajúce sú voľne uložené, všetko si hľadá svoje miesto a ja mám momentálne srdce na mieste tiež, pretože som si užil M2. Môžem povedať, že aj v tom biatlonovom areáli, kde sú zákruty všelijaké, sme to zvládli. Nevyleteli sme, ja som si to naozaj užil a srdce na mieste mám aj kvôli tomu, že nejakí ľudia majú z toho radosť z tohto auta. Teda, spravilo vám radosť, dohodneme si také tie značky, čiže je like. Jednohlasne, takže čo urobíme M2? Zatlieskame. Ďakujeme za pozornosť, končí sa naše prvé klubové stretnutie. A ja budem rád, že nebude posledné a pevne verím, že náš klub sa rozrastie. A tí klubisti, ktorí dnes nemohli prísť, užiť si takto záver leta s nami a s M2, tak že prídu na budúce. Ja neviem, možno bude aj snežiť. Dovidenia, do počutia. Aký je názor na auto? Veľmi dobré. Ďakujem. Sľúbili od dvojky, takže... Že? No? Dobre to je? No, to čo dvojka mala splniť, tak to splňa. To je dobre. Na bomby. To je paráda.